V predchádzajúcich epizódach ste videli alebo iba uvidíte našich inštruktorov čeliť tým najhorším možným útokom v najrôznejších scenároch. Ozbrojenému strelci, prepadnutím hasákom, situáciu, kde je proti ním viacero útočníkov. Každý z týchto scenárov bol extrémny. Ale dnes ideme ešte ďalej. Zabrali sme 8 inštruktorov sebaobrany do klietky s útočníkom ozbrojeným nožom. Bez ochrannej výstroje, bez zbraní alebo hociakej pomoci. Len 25 sekúnd. A počas týchto 25 sekúnd ide o všetko. Chceme zistiť jednu vec. Čo sa naozaj stane, keď sa náš tréning stretne s čistou realitou a nie kam ustúpiť? To sme si chceli skúsiť, nech zistíme naše kritické chyby a odstraníme ich na tréningu. Celú sériu realizujeme v spolupráci s Rokasom, tvorcom Ultimate Self-Defense Championship. Najväčšia reality-based show o sebaobrane na svete. V USDC vystupujú legendy rôznych bojových štýlov do brutálnych realistických scenárov, ktorým väčšina bojovníkov nikdy nemusela čeliť. Pre túto epizódu sme spoločne s Rokasom znovu pretvorili simulácie z 3. sezóny USDC. Rovnaké prostredie, väčší tlak, ale tentokrát ešte tvrdší a realistickejší než predtým. Honestly, my expectations are fairly high because I went to Cerudo before and I trained yesterday with the top instructor and I was very impressed. I do expect him to do the best because of his years of experience and because he knows the things best. But there's quite a few big guys, strong guys. Obviously, there's a big advantage with weight and size and strength, but also you never know. Some of the smallest people may surprise you the most. So honestly, you don't know until you see it. Dnes uvidíte bojovníkov ako Mati, bývalý vyhazovač a securiťák. Toby, člen záchrannej služby. Teddy, člen prvosvetovej hliadky. Soru, hlavný inštruktor a zakladateľ systému Cerudo. A veľa ďalších. Zadání pro útočníky bylo jednoduchý. Máte 25 sekund a udělejte z nich totální kebab. Necítíte žádný strach, necítíte žádnou bolest, nereagujte na zásahy, prostě jděte, vběhněte do nich, zaklinčujte je a dobodejte je. Pokud jste sledovali původní USDC od Rokase, tak můžete vidět, že ty jejich útočníci útočí maličko jinak. Oni jsou zkušení bojoví sportovci a oni v podstatě boxujou nebo kickboxujou s nožem. Ale takhle ta realita nevypadá. Když se podíváte na to, jak vypadají skuteční útoky s nožem, tak k tomuhle jsme se snažili víc naše útočníky, aby přesně takhle útočili. Aby v té hlavě prostě sepli, chci ho zabít a šli do něj. Mati vstúpil do klietky ako prvý. Go! Nie na začiatku nasadil silný úder, ktorý by v reálnej situácii mohol útočníka bez helmy vyradiť a celú situáciu ukončiť. Behom celého súboja opakovane zasahoval zadnú časť hlavy, čo by mohlo mať devastujúci efekt v jeho prospech. Na konci dokázal pritlačiť ruku s nožom a zasahovať hlavičky. Celkom bol bodnutý približne 5 až 6 krát. Dvakrát do tela, raz do krku a bol kopnutý do hlavy. Smrť nie je istá, keďže Matej mohol ukončiť útočníka prvou ranou, ale v rámci tejto súťaži modelovú situáciu neprežil. No ako ďalší bola naša inštruktorka sebaobrany pre ženy, Jana. Go! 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 Navzdory agresívnemu výkonu by Jana túto situáciu neprežila. Celkovo bolo zasiahnutá 4-krát do tela, niekoľkokrát do pľúc, 2 až 4 zásahy do oblasti srdca a na konci celej situácie bola dobodaná na zemi. Veľkou chybou bolo zdvihnutie nohy na začiatku, čímž odkryla hlavné cévy, ktoré pri zásahu hrozí vykrvácanie do 30 sekúnd. Pozitívom pre Janu bola agresivita a dobrá kontrola nože pri pádu. V této simulaci jste mohli vidět, že ve chvíli, kdy měl útočník zaklinčovanou ruku s nožem, tak přehodil nůž z jedné do druhé a pokračoval v útoku. Tohle je něco, co velmi často vidíte na tréninku. Málo kdy to vidíte v nějakém videu, že by se to stalo během skutečného útoku nožem. Někdo by mohl namítat, že je to tím, že ten útočník vlastně nemá důvod ten nůž přehazovat z ruky do ruky, ale my si myslíme, že je to spíš tím, že ve chvíli, kdy jste v tom afektu a fakt chcete někoho dobodat, tak je velmi těžký myslet na tu jemnou motoriku toho, že chcete opravdu vyměnit nůž z ruky do ruky a pokračovat. No a ďalší do klietky nastupoval Ninja.
Ninja sa dostal do dominantnej pozície a mohol útočníka ukončiť kladivami na zemi. Trafil silný priamy úder na začiatku, čo znova mohlo útočníka zastaviť. Bol ale bodnutý 7 až 8 krát. Zasahy do krku a podpažnej jamky sú fatálne. Strata vedomia a následné vykrvácanie do cca 15 sekúnd. Túto situáciu by podľa pravidel súťaže neprežil. V tomhle boji jste viděli Ninju použít vršek helmy k tomu, aby ho popad a stáhnul si toho útočníka na zem a dál ho tam domlátil. Můžete namítat, když to sledujete, že ve skutečnosti útočníci nemají helmu a že tím pádem je nerealistický používat helmu k tomu, aby ho dostal na zem. Ale je to něco, co lidem v těch situacích nezakazujeme, protože v praxi by možná mohli použít vlasy, vousy, mikinu nebo cokoliv jiného a je to vlastně fajn návyk, že když něco můžete chytnout a toho chlapa stáhnout na zem, takže to děláte. Ako ďalší na rade je člen záchrannej služby Toby. Mám pocit, že to bolo veľa viac. Blbé, tým, že sme uzavretí v klietke a nie cesty úniku. Tobias predvedol silnú agresivitu, čo je pri noži kľúčové. Prvý rozhodujúci úder nepadol, čo nie je dobré znamenie, keďže ten býva najkritickejší. Tobias zasahoval útočníka veľmi veľakrát do hlavy, ale tie údery neboli dostatočne silné. Proti Tobimu stal výrazne väčší útočník, ale to bude veľmi často v realite pravda. V realite si útočník stále vyberie menšiu a slabšiu obeť. Nakoniec sa Tobias dostal do očí, ale bolo už príliš neskoro. 14 bodnutí, srdce, krk, telo, tvár. Šanca na prežitie veľmi nízka. Vyrieši túto odstrašujúcu situáciu dvojnásobný MMA šampión Slovenska? Jak doma? Trochu inak. Tvrdý laket na začiatku mohol spôsobiť kompletné zastavenie útočníka. Niekoľko zásahov na ucho mohlo dezorientovať útočníka, no a na konci som sa dostal do dominantnej pozície. Chyba bola definitívne nedostatočná kontrola zápestia s nožom. Celkom 8 bodných rán, jedno bodnutie mohlo prejsť cez chrbát až do pľúc. Šanca 50/50, ale bez rýchlej pomoci veľmi pravdepodobná smrť. Ako ďalší pán na holenie bol člen prvosledovej hliadky Teddy. Teddy je jedným z mála, kto by mal vysokú šancu prežiť. Iba 2 bodnutia z zadnej časti hlavy a do tela. Dokázal otočiť pozíciu na zemi a pokračovať s kladivami. Pravdepodobne by útočníka dokončil a celú situáciu prežil. Ďalší na rade je náš instruktor strelnice a prvej pomoci Tom. 25 vteřin je dlouhá doba a snažil jsem se být hodně agresivní, jít do toho naplno. Veľmi agresívny výkon a dlho mal boj pod kontrolou. Opakovateľne zachytil ruku s nožom, ale nedokázal ju udržať. Útočníkovi sa podaril judohod a dostal ho na zem a tam ho dobodal. Celkovo inkasoval 15 bodných rán, 6 do krku, 2 do panve, 4 do boku a 3 do srdca. Túto situáciu by neprežil a vykrvácal by. Posledný nastúpil hlavný instruktor a zakladateľ Soruda. V priebehu boja inkasoval iba 3 zásahy, do ramena a do boku, čo sú všetko nefatálne zóny. Zasahoval celý čas zadnú časť hlavy útočníka a behom pádu sa dostal do očí, čím by útočníka taktiež dokázal ukončiť. A dokonca dokázal otočiť veľmi zlú pozíciu vo svoj prospech.
Jeden z najlepších výkonov v súboji nôž proti holým rukám. Jak vidíte, rozdiel medzi prežitím a smrťou je častokrát rozdiel jedného úderu. Ako by ste vyriešili takúto zákernú situáciu vy? A ako si myslíte, že sa darilo našim inštruktorom? Dajte nám vedieť priamo do komentárov. Ale to stále nie je všetko. Čaká nás ešte nespočetne veľa ďalších scenárov. Útok hasákom, road rage, home invasion a veľa ďalších. Alebo dokonca bonus epizóda s 2 útočníkmi exkluzívne na Patreonu, včetne všetkých ostatných dielov, ktoré na Patreonu vychádzajú o týždeň skôr. Pokiaľ vás zaujíma realita a nebezcenné tipy, tak zanechajte odber a my sa na vás tešíme pri ďalšom videu o týždeň alebo už teraz na Patreonu.